Ľudové misie, ktoré sa budú konať v Starej Ľubovni v dňoch od 26. novembra do 4. decembra, bude viesť na pozvanie rímskokatolíckej farnosti misijný tým pátra Michala Zamkovského. Kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. Tento citát zo Svätého písma sme zvolili za motto misií, našich farských misií, ktoré budú na prelome novembra a decembra tohoto roku. Je to práve čas, keď chceme hľadať ten poklad, alebo znova a znova si uvedomovať, kde je náš poklad, aby sme tomuto pokladu odovzdali aj svoje srdce. A preto vás všetkých našich farníkov, tých, ktorí bývajú v našom meste, alebo sú aj z okolia nášho mesta Starej Ľubovne, chceme úprimne pozvať na prežívanie tohto času misií. Času, keď nás Pán Boh volá, keď nás chce osloviť, keď nám chce ukázať cestu ďalej. V podstate ide o také týždenné, cez 8 dní, ohlasovanie Božieho slova. Veľmi to potrebujeme dnes, slovo nádeje, slovo, ktoré prináša život, lebo máme tých slov množstvo, slova, ktoré prinášajú niekedy beznádej, slova prázdne, slova mnohých sľubov, prísľubov, ale potrebujeme počuť Božie slovo, ktoré je živé, účinné, má moc. Misijný program bude prebiehať vo vynovenom farskom kostole na námestí svätého Mikuláša, ale aj na sídlisku v kostole svätého Petra a Pavla. Bude sprevádzaný taktiež rôznymi aktivitami aj mimo kostola, v meste či školách. Jednou z takých akcií je program pre školy, ktorý bude v základných a stredných školách. Pripravili sme tým ľudí, dokonca máme pozvaného jedného hostia z Anglicka, profesionálneho bubeníka, ktorí budú hovoriť zo svojho pohľadu a hlavne cez osobné svedectvo priblížiť svoju vieru a svoje kráčanie s Bohom mladým ľuďom v tomto meste. Taktiež potom pozývame mladých na program, ktorý bude v kultúrnom dome v piatok 25.11. večer. Bude to tiež program založený na svedectve, na hudbe, nejakej scénke, pantomíme, aby takouto modernou formou priblížil ľuďom, o čom je naša viera v Boha, ako to prežívame. Tiež pozývame ľudí na modlitbu v tomto kostole, piatok 25.11. pred misiami. Bude to taká spomienková modlitba na časy ešte pred pádom režimu, v čas komunizmu, kedy sa tu tajne ľudia modlili v piatky večer. A chceme tým takto pozvať vás starších, ktorí si tieto modlitby pamätáte, ale aj mladších, ktorí kráčate vo viere možno kratšie a tak ako ja už si to nepamätáte. Aby sme spolu takto sa pripravili na misie, možno zažili nejakú takú spomienku na to, ako to bývalo niekedy. Misie, to je čas Božej amnestie, Božieho pozvania, mimoriadny čas, čas, kedy Pán Boh tak akoby pozrie znova na toto mesto a hovorí, chceme tu niečo urobiť. Chcem tu vyliať svoju milosť, chcem tu vyliať svoje požehnanie a my sme len také nástroje toho všetkého. Nielen my kňazi, ale aj vy všetci, aj kňazi z farnosti, ale aj vy všetci, keď vám záleží na tomto meste a chcete ľuďom pomôcť, tak ich oslovte, tak sa za nich modlite, tak ich možno pozvite tiež na taký či iný misijný program. Osobne sa z toho veľmi teším, že misionári, otcovia, redemptoristi, naozaj je to taká pozvánka a ponuka na to, aby sme sa stretli, aby sa stretlo celé farské spoločenstvo, obyvateľia mesta Stará Ľubovňa, ale aj návštevníci. Takže srdečne pozývam a naozaj chcem pogratulovať ku krásnej obnove kostola svätého Mikuláša, lebo je to veľmi, veľmi pekné dielo, čo sa podarilo. Podobne ako cez pandémiu bude možné sledovať prenosy zo svätých omší či niektorých programov aj online.